V tomto krátkom videu by som ti trochu detailnejšie vysvetlil a názorne ukázal, ako som ja zoptimalizoval stratégiu 8AM, ktorú vysvetľujem na mojej konferencii a na tom DVDčku. Najprv si zoberme, ale vysvetlíme, čo sa vlastne najlepšie dá optimalizovať. Na každej stratégii optimalizuješ sú poprvé vstupy, či už to máš čas, že kedy vstupuješ, alebo je to podľa objednávky, či to je čakajúca objednávka, pending order po anglicky, alebo je to jednoducho priamy vstup. Potom optimalizuješ výstupy, tie sú úplne najdôležitejšie, sa týka optimalizácie, pretože častokrát nováčikovia majú celkom dobré vstupy zadané, ale tie výstupy sú nedefinované a nedržia disciplínu, tam je to najhoršie s tou disciplínou. Takže tie výstupy sa optimalizujú. Môžeš mať napríklad tiež čas, že kedy, keď vystupuješ z obchodu, napríklad ako je naša 8AM stratégia, alebo samozrejme to je take profit a stop loss. A ďalšie samozrejme posledné optimalizovanie money management, podľa toho, že koľko sú obchody, dajme tomu za sebou plusové, alebo koľko za sebou robí minusový obchod, alebo break even. Optimalizovanie výstupu na tejto stratégii sa budem tomu venovať na mojej konferencii v septembri. Mám tam celkom dobre pripravené veci, celkom dobre optimalizačné parametre, ale v tomto videu a v tento článku ti predstavím, ako sa krásne a jednoducho dá zoptimalizovať tvoj vstup. Takže podľa stratégie by si mal vstupovať presne o 8 ráno a mal by si zadávať podľa stratégie, ktorú vysvetlím na tom DVDčku, sell. A vidíš, že síce ide hore, ale začne sa vracať a uvidíme, ako skončí na stratégie tento deň, ako skončí kurz. V každom prípade som zistil posledných pár mesiacov, že pokaždé, keď zadáš príkaz sell a aj ide do tvojho smeru, tak vždy minimálne 6 pipov ide proti tvojmu smeru. Takže aj v tomto prípade by si vlastne dnes mal zadávať čakajúcu objednávku 6 bodov nad aktuálnym kurzom, ak by si mal zadávať sell, a potom samozrejme aj ako v tomto prípade tu by si mal zadávať tu ako buy 8 hodín, ale zadáš pod tým 6 bodov a zadáš tam čakajúcu objednávku buy limit. Vidíš, že tuto to perfektne vyšlo, že kurz ide najprv sem, tu ho zapne, ten príkaz ide síce 15 bodov do minusu, ale krásne skončí 62 bodov v pluse. Tam sme spravili celkom pekný profit. Takže z tohoto bodu spraví 65 bodov oproti tým pôvodným, ako bola pôvodne zoptimalizovaná a nastavená stratégia na 57. Možno si hovorí 6 bodov za deň zarobenie, že to je málo, lenže keď si zoberieš, že to je denná stratégia, ktorú obchoduješ každý jeden deň, to znamená za mesiac to máš 21 až 25 obchodných dní, to je zhruba tých 140 bodov viacej každý mesiac, a to je už celkom pekné, myslím si. A to je čisto len jednoduché zoptimalizovanie vstupu. Takže ešte raz, ak by si mal v tomto prípade tiež, sem by si mal zadávať sell, pretože ide dole moving average, ale ty zadáš nad tým, pretože dávaš sell limit 6 bodov a zapneš sa obchod až tu síce ide do minus 12 bodov, ale skončí krásne v pluse 32 bodov, to bolo celkom pekné včera. Takže toto je také jednoduché zoptimalizovanie vstupu. Ak máš k tomu nejaké otázky, nejaké pripomienky, alebo tiež nejaký nápad, nejakú dobrú ideu, ako by sa to dalo ešte zoptimalizovať tento vstup, tak kľudne to napíš do komentárov dolu.